Vítajte v technologickom tutoriáli Unipi. V dnešnom videu si ukážeme, ako najjednoduchšie pomocou tlačidla zopnúť relátko pomocou novej riadiacej jednotky Axon Unipi M205. Táto riadiaca jednotka má štvoriadrový procesor taktovaný na frekvencii 1,2 GHz, 1 GB RAM a 8 GB pamäti flash. Čo sa týka konektivity, má gigabitový Ethernet, dva sériové rozhrania RS485, 20 digitálnych vstupov, 14 relejových výstupov zaťažiteľných prúdom 5 A, analogový vstup a výstup a rozhranie One Wire. V balení nájdete všetky potrebné konektory, držiak na uchytenie na DIN lištu, ktorý sa montuje z opačnej strany riadiacej jednotky a aj licenciu na vývojové prostredie Mervis. Na zadnú stranu riadiacej jednotky pomocou skrutiek upevníme držiak, pomocou ktorého sa potom riadiaca jednotka prichytí na DIN lištu do rozvádzača. V rozvádzači potrebujeme zdroj jednosmerného napätia 24 V, samozrejme odborne pripojeného na rozvod sieťového napätia cez ističe, takže toto je východisková situácia pred inštalovaním riadiacej jednotky. Detailný pohľad na zdroj napájacieho napätia 24 V, plus a mínus je vyvedený na vagosvorky. Teraz zapojíme tlačidlo na digitálny vstup a relé na relejový výstup riadiacej jednotky. Na jeden kontakt tlačidla privedieme 24 V z napájacieho zdroja a druhý kontakt tlačidla privedieme na digitálny vstup. Nezabudnite pripojiť zem na sekciu digitálnych vstupov. Zapojíme relé, 24 V pripojíme na kontakt COM relejového výstupu a relejový výstup privedieme na jeden kontakt relé a druhý kontakt relé pripojíme na minus 24 V. Takže v rozvádzači mám konektor napájacieho napätia, konektor pre vstupy a konektor pre relé. Riadiacu jednotku Axon M205 prichytím na DIN lištu a pripojím konektor napájacieho napätia. Ten sa zasúva zo spodu a konektor má oranžovú farbu. Nezabudnite skontrolovať napájacie napätie, aby plus 24 V bolo na správnej svorke. No a do ďalších konektorov hornej časti riadiacej jednotky pripojíme digitálne vstupy a pripojíme tam aj ethernetový kábel, ktorý je pripojený do routera. Pripojím aj konektor s relejovým výstupom. Ja tu mám zapojené dva tlačidlá a dve relé. Pre tento príklad vystačíme s jedným tlačidlom a s jedným relé. Takže tu je výsledné zapojenie konektorov. Keď mám všetko správne zapojené a skontrolované, tak zapnem sieťové napätie a skontrolujem, či svieti kontrolka na napájacom zdroji a taktiež kontrolka na riadiacej jednotke. Ako ďalší krok nainštalujem vývojové prostredie Mervis, v ktorom budem robiť aplikácie. Vývojové prostredie si stiahnem zo stránky Unipi Technology Knowledge Base. Inštalácia je veľmi jednoduchá na niekoľko kliknutí. Potvrdíme súhlas s licenčnými podmienkami a nainštalujeme vývojové prostredie. Potvrdíme implicitne preddefinovanú konfiguráciu inštalácie. Je potrebné povoliť inštalátor vykonávať zmeny v počítači. Vývojové prostredie Mervis máme nainštalované, môžeme ho spustiť. Ako prvý krok vytvoríme nový projekt. Projekt pomenujeme, no a ponecháme zatiaľ označenú implicitnú voľbu Simple Mode. Toto si vysvetlíme neskôr. Teraz pridám do projektu riadiacu jednotku. Tá je fyzicky pripojená cez ethernetový kábel a vývojársky počítač je k tej istej sieti pripojený cez Wi-Fi. Pravým tlačidlom myši aktivujem kontextové menu na položku PLC a pripojím riadiacu jednotku, ako metódu zvolím UDP Broadcast. Počkám, kým systém zdeteguje riadiacu jednotku. Zobrazí sa mi dialog s nájdenou riadiacou jednotkou. Označím si ju, potvrdím a potvrdím voľbu Download Configuration, čím sa mi
nahrá z riadiacej jednotky informácia o konkrétnej konfigurácii vrátane systémových premenných. Prepnem sa do okna, v ktorom budem navrhovať zapojenie formou diagramu funkčných blokov. Nastavím si zväčšenie, aby sa mi komfortne pracovalo. Zapojenie bude veľmi jednoduché, stačí prepojiť digitálny vstup s relevovým výstupom. V ľavej časti budú systémové premenné reprezentujúce vstupy a pravým tlačidlom myši aktivujem kontextové menu, vyberiem položku globálne premenné a pridám existujúcu globálnu premenu, aby som ľahko našiel globálnu premenu, ktorá mi reprezentuje digitálny vstup, tak zadám do vyhľadávania DI ako Digital Input. Nájdem a označím digitálny vstup DI101, na ktorom mám pripojené tlačidlo. Na pravú stranu pridám globálnu premenu, ktorá mi reprezentuje relejový výstup rovnakým postupom. Pridám existujúcu premenu a budem hľadať premenu, ktorá má v označení RO. Potvrdím voľbu s koncovkou V ako write, toto si vysvetlíme neskôr. Vstup a výstup máme zadefinovaný, takže teraz ich stačí v diagrame funkčných blokov prepojiť a zapojenie je hotové. Tlačidlom Build preložím zostavu do spustiteľnej podoby, zároveň sa skontroluje správnosť konfigurácie, no a po zatlačení tlačidla Deploy Solution sa vývojové prostredie spojí s riadiacou jednotkou a nahrá do nej program a konfiguráciu a spustí vo vybranom režime. O týchto režimoch si povieme neskôr, takže máme všetko pripravené a program môžeme vyskúšať. Po zatlačení tlačidla sa zopne relé, úmyselne sme vybrali typ relé s veľkou kontrolkou. Digitálne vstupy aj výstupy sú indikované aj pomocou LED diód priamo na paneli riadiacej jednotky, takže aj takýmto spôsobom môžete otestovať fungovanie. To je pre dnešok všetko, ďakujeme za sledovanie a ak sa vám video páčilo, tak kliknite na tlačidlo odoberať videa z tohto kanálu. Dovidenia pri ďalšom technologickom tutoriáli Unipi.